Lebo každý človek má teraz mobil a takmer každý má v ňom internet. Väčšina ľudí už má aj dotykové telefóny, smartfóny. A je to akoby nový spôsob, ako sa dostať ku zákazníkovi, ktorý doteraz ešte málo ľudí používa. A vlastne keď máme naozaj ľudí, ktorí všetci majú v rukách nejaký nástroj, cez ktorý môžeme komunikovať, tak je veľká škoda ho nevyužiť. V zahraničí to funguje už bežne, na Slovensku je v tomto veľký potenciál, ktorý ešte môžeme využiť. Lebo bez inšpirácie podľa mňa väčšina ľudia nevie, čo má spraviť a je veľmi dobré vidieť zahraničné kampane, ktoré fungujú a inšpirovať sa, aby sme na Slovensku robili podobne dobré veci a možno ešte lepšie. Keďže okolo aplikácií pre smartfóny je teraz veľa ruchu a každý chce robiť, tak vzniká veľa aj zlých, aj dobrých aplikácií a dobrého aj zlého marketingu a je veľmi dôležité to vedieť rozlíšiť. A na svojej prednáške práve ukážem veci, ktoré fungujú, ktoré sú dobré a ukážem aj veci, ktoré sú iba urobené sami pre seba, ktoré ste vyzerajú pekne v prezentácii, ale klientom nejak nepomôžu.